veľmi dobre zafrázovať, ako my hovoríme. Počúvajte. 2, 3, 4. 2, 3, a. Musíte tam tak swingovať, rozumiete? 2, 3, 4. Výborne, už vám to ide. Teraz budem ja trošku spievať. A toto je vždy taká medzihra, to je 4-krát Rádko vám s tým pomôže. 4 kone v rane ťahajú ma zvane, pretože som minulý rok nezaplatil dane. Najranejšie kone z nášho okresu o chvíľu ma kam si unesú. 4 kone v rane, nikým nepozvané, a pomanili škormopláv, súdne predvolanie. Dostavte sa hneď ako na koni, čaká na vás postih zákonný. Nenaplatím dane, kde by som vzal náne, kone milé, majte prosím so mnou zľutovanie. Práve kvôli daniam ležím oblaný, ponorený poker, volaním prvného vda. Prestaňte ma zvanečať, to vám nepristane. Mali by ste radšej zválať po ruke, keby bola dáka po ruke. Kone moje brané, dane nepriznané, veniesli mi zo pár korún, čo vám kúpim za ne. 4 kocky cukru, nové postroje, a či jazda chcete oboje, nič nedajú na ne, na tie sľuby plané, mlčanlivo popíjajú vodu z mojej vane. 4 lesklé hryby, hnedé kopytá, o chvíľu je Vaňa dopytá. A poďme. Vykašlem sa na ňu, ukryjem sa na balkóne, tam ma nedostanú. A potom sa tížko rámci do vlasy, zlé chvíle asi obesí. 4 brané kone stojat na balkóne, ale ja si kľudne visím, nestarám sa o ne. 4 lesklé hryby, hnedé kopytá, nikto sa už na nič nepýta. Slovanského typu. 4 júly, kvety sa z nej sypú. A je z nej rypový čaj.
nezabudla sa to. V Nových Zámkoch, Rado Zareška v Nových Zámkoch. A v Nových Zámkoch bol aj Michal Šimko. Novú čiapku, kvôli Nových Zámkoch si dal novú čiapku. Nové zámky a nová čiapka, to ide. Na bicích nástrojoch a Robo Listman hral. A Peter Lipa mladší. Ale vyšší. Bez vás by to samozrejme nebolo ono, takže vy ste boli veľmi dôležitá súčasť dnešného koncertu. Veľmi pekne vám ďakujeme a myslím, že na záver si ešte zaspievame, nie?